23 rokov prítomnosti sovietských vojsk na našom území. Bratská pomoc alebo okupácia? Aj dnes sa objavujú snahy o prepísanie histórie, najmä tej z obdobia komunistického režimu. Ukážme si, čo naozaj priniesla 23-ročná prítomnosť sovietských vojsk na našom území. Dajme si fakty. V týchto dňoch si pripomíname 30. výročie odchodu sovietských vojsk z územia bývalého Československa. Práve 27. júna 1991 opustil územie našej krajiny posledný sovietský vojak. Odchod sovietských vojsk dal do pohybu celkovo 73 tisíc vojakov, takmer 40 tisíc ich rodinných príslušníkov a na prepravu techniky a ľudí bolo využitých viac ako 30 tisíc železničných vagónov. Ak by sme ich naraz postavili všetky za sebou, tvorili by kolónu dlhšiu ako 400 kilometrov. Posledný vojak, vtedajší veliteľ sovietských vojsk, odišiel 27. júna 1991. Okupácia nášho územia sa začala vpádom vojsk Sovietskeho zväzu a Varšavskej zmluvy v auguste 1968. Počiatočná sila inváznych vojsk predstavovala viac ako 500 tisíc vojakov, približne 6300 tankov, 200 diel a 800 lietadiel. V dôsledku prítomnosti sovietských vojsk do 21. júna 1991 prišlo o život 402 Čechov a Slovákov a ďalšie tisícky Čechoslovákov utrpeli zranenia. Medzi najmladšie obete patrila aj študentka Daniela Košanová, ktorú odrazená guľka zabila na schodoch Univerzity Komenského. A 16-ročný študent Peter, ktorého zásahom do chrbta zabila streľba sovietskej posádky. Neboli to však len obete na životoch, ktoré priniesla okupácia nášho územia. Spôsobila veľké hospodárske škody, zničené budovy či cesty. Sovietska armáda zabrala 12 000 hektárov pôdy a 6 000 hektárov lesa. Pôsobila v 227 lokalitách a zanechala po sebe ekologickú spúšť. Cieľom invázie bolo potlačenie snáh o demokratizáciu komunistického režimu, ako sa to snažil presadiť aj Alexander Dubček. Tieto snahy mali veľkú podporu obyvateľov. Atmosféra okupácie a následná normalizácia pripravila ľudí o možnosť nadýchnuť sa slobody a mnohých donútila utiecť z krajiny. Po páde komunistického režimu sa odchod týchto vojsk stal prioritou československej zahraničnej politiky. A prečo si o tom hovoríme? Táto historická skúsenosť patrí medzi najväčšie traumy novodobej histórie Čechov a Slovákov. Je dôležité si neustále pripomínať, aká nenahraditeľná a dôležitá je sloboda. Akú hodnotu má demokracia, právny štát, bezpečnosť, nezávislosť, suverenita a územná celistvosť. Nikto nemá právo narúšať naše hranice a naše územie. Sloboda je hodnota, ktorá by mala patriť všetkým. Preto je dôležité, aby medzinárodné spoločenstvo upozorňovalo na to, ak dochádza k porušovaniu ľudských práv, k upieraniu osobnej slobody, alebo dokonca k násilnému prekresľovaniu hraníc. Osobitne to platí o našom bezprostrednom susedstve, či už hovoríme o dianí na Ukrajine alebo v Bielorusku. Ani naša cesta za slobodou v túžbe po demokracii nebola ľahká. Po novembrovej revolúcii sme sa však rozhodli pracovať na tom, aby naša suverenita a bezpečnosť našich občanov už nikdy nebola ohrozená. A naša historická skúsenosť sa nemusela zopakovať. Vďaka tomu, že sme súčasťou euroatlantických štruktúr, členom Európskej únie a NATO, je naša bezpečnosť a suverenita garantovaná.